Vy ste vedeli, že Lion, legendárna tyčinka môjho detstva, má ďalšie dve príchute? Tiež nie, ani ja nie. Keďže som to videl v obchode, povedal som si, že musím to s vami vyskúšať a idem urobiť s vami taste test. Toto každý vieme, ako chutí, ale predsa. Túto tyčinku buď miluješ, alebo nenávidíš. Myslím si, že za tie roky tá čokoláda už nie je taká horká, alebo ja som si myslel, že je horká tá čokoláda, horkejšia. Ťahajúci sa karamel a čokoláda, to naozaj nemáš čo pokaziť. Idem na to tu brownie style. Aj tu je karamel. A tie guličky, čokoláda. Za mňa je to veľmi podobné. Veľmi podobné ako tá prvá. Až časom dojde tá chuť toho brownie. Ten karamel, čo? No čo ja viem, nekikirikam z toho. Za mňa je to veľmi podobné ako táto klasická. Ideme na toto v bielej čokoláde. Toto už je taká odlišná. Nie len tým, že je to biela čokoláda, ale aj tá sladkosť je taká... Chcem nájsť ten správny výraz. Neviem, k čomu by som to prirovnal. Je to riadne sladká. Aj tu je karamel dodržaný. Tiež sú tam tie guličky a je to v bielej čokoláde. Ale za posledné 2 dní som nič sladšie nezjedol. Glykemický šok o 3, 2, 1. Povyťahovať si idem ten karamel od všadiaľ zo zubov a hodnotím, že klasika, super, tu nemáš čo pokaziť, toto je taká, že napodobenina toho prvého, ten moc asi nevyšla a toto je, že úplne iné, taký sladký extrém. Kto máte rád bielu čokoládu, karamel, toto určite musíte vyskúšať.